Víkend bol zaujímavý aj pre návštevníkov obce Dolné Saliby, kde sa uskutočnil tretí ročník pieckového festivalu. V rámci neho sa každoročne obec zameriava na pečenie domácej pochutiny. Tento rok to bol chlieb. Prvý deň Dolnosalipského pieckového festivalu odštartoval kurz pečenia chleba. S podobným kurzom začala obec ešte pred 2 rokmi. Máme tu vlastne viac ako 20 účastníkov. Som veľmi rád, že naozaj o tento kurz bol obrovský záujem. Následne vlastne máme tu vlastne záujemcov z Dolných Salíb aj z celého okresu, aj z Galanty, aj z okolia. Školíme alebo predstavujeme, ako sa ten chlieb pečie, aké je to veľmi jednoduché, že to veľmi nejaký veľký kus není, len to je ako múka, droždie, voda a to je všetko. A potom všetko už je v šikovnosť v rukách gazdiniek. Je to makačka, lebo je to vlastne kilo múky a ono troška treba do toho dať aj nejakú tú energiu, aby sa to, a s láskou hlavne treba robiť. Účastníci kurzu boli rozdelení do 2 skupín. Všetky suroviny na prípravu chleba zabezpečila obec. Upečený chlebík si potom následne medzi sebou šikovné žienky vymenili. Som prišla kvôli tomu, či sa tu naučím niečo nové alebo inú techniku. Teraz obyčajný klasický sme robili a teraz na druhýkrát budeme robiť zemiakový chlieb. V rámci jednej skupiny robia alebo pečú vlastne normálny chlieb a potom druhá partia vlastne bude robiť zemiakový chlieb. To postupne a postupne to budú dávať do piecok. Nasypala som múku, urobila som jamku, dookola sme nasypali 1,5 lyžice soli, do jamky sme rozmrvili droždie, na to sme naliali asi 0,5 deci teplej vody, nechali sme vykynúť droždie a keď bolo vykynuté, naliali sme ešte 6 deci vody a zamiešali sme. Počas trojdňového festivalu si návštevníci okrem gastronomických zážitkov užili aj bohaté kultúrne podujatia. Súčasťou festivalu bola aj súťaž vo varení kotlíkových jedál, kultúrne vystúpenie miestnych školákov, koncert Pavla Hamela, futbalové zápasy a člnkovanie na vodných bicykloch. S nápadom tohto podujatia prišla obec v roku 2016. Máme tu partnerov z Maskrasu, to je z východného Slovenska. Oni majú dokopy 12 piecok. Ja som videl akože spoločenské akcie, ktoré boli zorganizované pri takýchto pieckách. Sme došli takým nápadom, že toto prostredie vlastne vytvoríme na také kultúrno-spoločenské tradičné prostredie s tým, že vybudujeme piecky, vybudujeme vlastne pódium. Obec vybudovala javisko z nenávratného finančného prostriedku. Následne v roku 2019 získala obec finančné prostriedky na vybudovanie piecok, ktoré zrealizovala v rámci cezhraničného projektu Slovenská republika Maďarsko. Dajana Hanesová, Televízia Krea.